Ďalší bod je zmluva o výpožičke, žiadosť o uzatvorenie zmluvy o výpožičke. Na začiatku teda bola žiadosť pani doktorky Polákovej, ktorá zhruba od roku 1997 využíva zariadenie prístroj EKG, ktorý vtedy kúpila obec. Ona od tej doby neúčtuje pacientom nič, obci nič, respektíve ani nezískala žiadne finančné prostriedky z poisťovne. Poisťovne ju teraz upozornili na to, že môže si tieto výkony dať účtovať v tom prípade, ak bude mať zmluvný vzťah s obcou. Preto obec predložila zámer zmluvy o výpožičke, kde predmetom, respektíve výpožičkou sa rieši zapožičanie veci, ktoré je bezodplatné a v tejto výpožičke je výpožičiavateľ a požičiavateľ. Čo sme sa ešte rozprávali, tak je potrebné tam možno doplniť dobu zapožičiavania s tým, že je uvedené, že trvanie výpožičky. Ak dohoda o dĺžke trvania výpožičky v zmluve o výpožičke chýba, platí, že výpožičiavateľ je povinný predmet výpožičky vrátiť prvý deň po to, čo ho o to požičiavateľ požiadal. Zmluvné strany sa však môžu dohodnúť aj na tom, že určenie času vrátenia predmetu výpožičky bude ponechané na výpožičiavateľovi. S pánom doktorom sme sa potom rozprávali s tým, že dobu vypožičiavania by sme dali na 2 roky s tým, že obec môže odstúpiť od zmluvy, ak ten lekár v tom zariadení skončí. Proste to jednoducho už je naviazané vlastne na to jeho zariadenie, takže takýmto spôsobom. Na osobu toho lekára? Nie, v tomto prípade pôjde to na spoločnosť, ale bude to tak naviazané, že nemôže s tým odísť, že vlastne skončí tu a vlastne bude to napojené na tak. Možno to neviem presne formulovať, ale týmto spôsobom povedal pán doktor, že takto to tam môže byť v tej zmluve riešené. Neviem, má niekto k tomuto nejaký diskusný príspevok? Nie. Poprosím, kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Počal sa niekto hlasovania?